Dobrý deň, vítam vás na prvom poobedí dnešného Open Source Weekendu v miestnosti číslo F2. Pokračujeme prednáškou od Michala Chovanca venovanú umelej inteligencii. Nech sa páči. Ďakujem. Bude to niečo troška iné, ako ste mohli počuť na ostatných prednáškach. Je to o takom mojom pohľade na open source, že sa dá použiť na, by som povedal, dosť náročnú vedu a nejaký výskum. Niekde by som si také komerčné nástroje simulačné, napríklad MATLAB, nemohol použiť kvôli výkonu, ktorý tam potrebujem. A celé toto teda používam G++ pod Linuxom a aj napriek tomu, že je to celkom low level programovanie, tak tie výpočty trvajú aj týždeň, kým sa to dokončí. Chcel by som hovoriť o Q-learning algoritmu. Možno ste zachytili správu, že Google vyvinul program, ktorý porazil človeka v hre Go. To sa doteraz sa nedarilo porážať tých svetových hráčov v tejto hre. Jedna z príčin je teda, že ten stavový priestor hry je veľmi veľký. Môžem vás ale uistiť, že zatiaľ sa ešte nejedná o umelú inteligenciu, ale je to veľmi šikovne napísaný program. A konkrétne sú to programy z kategórie Reinforcement Learning. Tam, pokiaľ viem, asi ide? Ide či vypadáva? Dobre. Tam je jeden z najpoužívanejších napríklad Q-learning a druhý je algoritmus SARSA. No, ako to funguje? Keď máte nejaký klasický problém učenia, kto skúšal neurónové siete, nejaké adaptívne systémy, vždy to bolo na tom založené, že ste predkladali tej veci nejakú sériu vstupov a požadované výstupy. Také to boli dvojice, minimalizuje sa chyba, na to sú rôzne algoritmy, gradientové metódy, stochastická optimalizácia. No a postupne sa ten blok naučí a robí to, čo chceme. Čo keď ale mám takú situáciu, že neviem za každým povedať, že aké chyby sa dopúšťam. Že tá postupnosť tých žiadaných hodnot mi nie je známa vždy. Práve toto riešia algoritmy reinforcement learning. Kedy ten systém nám generuje nejaké výstupy, ten agent, robot, to je jedno, a z toho prostredia dostáva odmeny. Predstavte si to napríklad v nejakej hre, nejaká strelačka, kde vás naháňa nejaký bod a keď zoženie zbraň, tak dostane nejaké plusové body, pretože má proti vám výhodu. Keď ten bod spadne do jamy, dostane minusové body. Ale to, ako sa on k tej zbrani dostal, alebo ako spadol do tej jamy, do toho my nevidíme, to nechávame na ten algoritmus, nech sa to sám naučí. Takže ako to v princípe funguje? Máme nejakého agenta, robota v prostredí, svojimi senzormi, vstupmi, zistí svoj stav, má nejaké akcie, čo môže robiť, dopredu, dozadu, kotrmelec, vybere niektorú z nich. Tam je celá rada algoritmov, čo všetko je možné použiť pri tom výbere akcie a je to hotová veda. On si vybere tú akciu, ale ten prechod do toho ďalšieho stavu závisí od toho prostredia. Vy môžete chcieť ísť na aute dopredu, ale keď vám prešmykne koleso, s tým nič neurobíte. Čiže to, čo vy chcete a to, čo sa reálne stane, je rozdiel. A práve to sa odohráva v tom prostredí. Jednou z výhodov toho spomínaného Q-learning algoritmu je, že nepracuje s modelom prostredia. Takže vám to umožní aj takéto javy do toho zapracovať, ktoré by vás nikdy nenapadli. Dostane sa to teda do ďalšieho stavu a z toho prostredia dostane odmenu. Po väčšine my nevieme, ako toho robota odmeniť v každej iterácii toho behu, takže tie odmeny dostáva ozaj len sem tam v nejakých výnimočných prípadoch, kedy ten vývojár, programátor tej úlohy jednoznačne vedel povedať, tu sa ten robot správal dobre, tam sa správal zle. Ale po väčšinou to nevieme povedať, tá postupnosť tých úkonov, keď si zoberete treba šachy, málo je takých ťahov, že sa to hneď ukáže,
že hneď ako pohnem, tak viem jednoznačne povedať, ako to bolo dobre, zle. Musím ísť nejak do budúcna, do dôsledkov, až potom sa to dá ohodnotiť. No a nakoniec prebehne nejaké učenie. Tie výhody teda, jednu som už spomínal, že je to založené teda na skutočnosti, nie na tom, čo my programátori vložíme do toho robota. Čiže to správanie nie je vnútené nejakým if-then vetvením, nejakým stromom. On sa to sám naučí. Keď je ten algoritmus už hotový, napísaný v nejakom frameworku alebo takom niečom, tak ozaj sú vyžadované menšie expertné znalosti toho užívateľa. No, prejdeme na nejaký jednoduchúčký príklad. O, ešte dôležitá vec, že ako prebieha to rozhodovanie. Tak, ten robot, máme nejaké prostredie, čo tam mám, 5 stavov, 6 stavov v prostredí a on si vyberá nejaké akcie a prechádza sa medzi nimi. No a my hľadáme nejakú postupnosť akcií, ktorá nám maximalizuje odmenu. Král dostal mat, hráč dostal druhého hráča a podobne. Tých postupností je veľa, však to vidíte už len na takomto jednoduchom grafe, koľko existuje možných ciest, možných rozhodnutí toho agenta. Keby sa obmedzíme treba na dĺžku 10 krokov, verím, že to pôjde na stovky až tisíce v tomto jednoduchočkom príklade. No ale poďme na niečo úplne triviálne. Možno poznáte, na Harvarde existuje projekt Kilobot, doslova tisícky robotov. Vyvinuli miniatúrneho robota, veľmi lacného, majú ich celé tisíce a simulujú tam správanie sa roja alebo self-organizing systems, to volajú oni. Tento robot, okrem toho teda, že je lacný, je obmedzený tým, že má len jeden senzor. Zo spodu dokáže vnímať vzdialenosť od druhého robota, ale nevie smer. Má nejaké pohyby, konkrétne tento vie ísť doľava, doprava, dopredu, dozadu nevie ísť, ale to nie je podstatné teraz. No a predstavte si takú úlohu, že chcete tohto robota dostať k druhému robotovi. Viete len, ale len vzdialenosť. Tak skúsený programátor tam môže naozaj veľmi jednoducho nejaké if-then vetvenia nahádzať, že jak sa to zhoršilo, tak vyberá inú akciu a tak ďalej. A docieli to požadované správanie. Druhý prístup je vyskúšať ten QL-learning, na toto použiť. A ja som sa zameral tak, že poďme to skúsiť urobiť, že mám len jeden stav, úplne elementárny príklad. Tak, mám robota s jedným stavom, kde mám tri akcie, to je jedno aké. A ešte som to okorenil tým, že ten senzor mi nedáva priamo vzdialenosť, ale len tak, že či sa to zlepšilo alebo zhoršilo. Čiže keď som sa priblížil, tak dostanem plus 1, inak dostanem minus 1. Čiže aj keď to zostalo rovnaké, dostáva minus 1. Môže nás ešte zaujímať také, že čo keby ten senzor bol záludný a s určitou pravdepodobnosťou si vymýšľal, tak je tam taký parameter P, to je 0 až 0,4 tam má byť, chybička sa vlodila. To nám hovorí pravdepodobnosť, s akou ten senzor zaklame. Lebo pretože reálne prostredie, keď to budete skúšať v simulácii, tam vám to pôjde úplne v pohode, ale v reálnom prostredí ten senzor šumí. Takže my potrebujeme niečo takéto simulovať. Rovnička, podľa ktorej to je učené, je tam napísaná. Tuto až tak nie je dôležité do detailov tomu rozumieť, ale hovorí sa tam v podstate to, že ohodnocujem akciu AN na základe odmeny RN a nejakej predošlej skúsenosti. Čiže to RN, to mi ide z toho senzora, plus 1, minus 1, to sú rewardy, a na základe nejakých už v minulosti vykonaných rozhodnutí sa dokážem urobiť globálne optimálne riešenie. Ten dôkaz bol podaný, ak sa nemýlim, v 92. Sam Watkins to urobil. Teraz ale ako vybrať tú akciu, to je oveľa zaujímavejšie. Čo takto skúsiť takýto prístup? Ak je to dobré, tak je to kladné, to kv. Vybral som nejakú akciu, dostala kladné ohodnotenie, tak ju skúsim aj v druhom kole vybrať. No a tak toto ide.
až ten robot narazí na nejaký problém, že sa mu to zhorší napríklad. Že to QV bude záporné, tak vybere inú akciu. No môžeme skúsiť, že random si hodí kockou, vyskúša nejakú inú akciu. Nevyšlo to, čo mal, nemá na výber, skúsi niečo iné. Tu sú obrázky teda. Najprv som to samozrejme skúšal na tom, že roboti sa mali dostať na nejaký statický cieľ, ale to je nuda, že kto by naháňal statický cieľ, keď môžeme mať pohyblivý terč. Takže ten cieľ sa pohyboval po tej červenej kružnici, to bol, dajme tomu, tiež nejaký robot, a úloha tých ostatných robotov, je ich tam vykreslených 8, bolo naháňať ten cieľ a použiť tento algoritmus, aby sa sami naučili to správanie. Naľavo je obrázok, kedy to P je 0, to znamená, že ten senzor nešumí a je poctivý tak, ako sa len dá. Tam vidíte, že úplne splývajú, oni im chvíľu trvalo, kým ho našli, vždy začali na náhodných pozíciách, chvíľu trvalo, kým ho našli a potom už behali v kružnici pekne za ním. V prípade, že senzor so 40% pravdepodobnosťou klame, tak síce je tam možné pozorovať nejaké kružnice, kde sa snažia chodiť v tých kruhoch, ale očividne by sme s takýmto správaním neboli spokojení. A práve na to je tam tá druhá časť toho algoritmu. Jak ste tam videli tú gamu, tak keď tú gamu postupne zväčšujeme, už je 0,9, 0,98, tak sa postupne vylepšuje správanie sa tých robotov, pretože sa berú do úvahy nejaké rozhodnutia z minulosti. Gama nemôže byť rovná a väčšia jednej, potom to začne divergovať a vychádzajú vám tam nekonečná. To už je také, že ľudia od fyziky vedia, že čo znamená nekonečno. To je zlá teória, keď vám niečo také vyjde. Takže toto je úplne jednoduchúčký príklad, že sme mali robota, ktorého sme naučili naháňať nejaký pohyblivý cieľ, bez toho, aby sme mu vnútili nejaké správanie. Robot dostával iba odmeny, dobre, zle. Tu mám ešte nakreslené taký graf. Na tej vodorovnej ose je ten šum, tá záľudnosť senzora od 0 do 0,4. Na vertikálnej ose je tá hodnota gamy a tá farba, tá sýtosť, nám znázorňuje tú celkovú chybu, aké sa dopustil, keď už to dobehol ten algoritmus. Tak tam jednoznačne vidíme, že sa nám oplatí mať veľkú gamu, vtedy je to skoro, ten šum tomu skoro nič neurobi. Je celkom pekne to chodí. Naopak, keď dám gamu blízku nule a ten šum sa už dostáva 0,3 a viac, tak už tí roboti strácali ten cieľ postupne. Dobre, toto je teda ten predmetný algoritmus. Nikto neumrel, dobre. Objavili ho v 92. Watkins publikoval vtedy len taký, že aplikačnú poznámku a neuvedomil si, alebo možno si uvedomil, ale mal nejakú skromnosť sebe, že aké úžasné veci sa s tým dajú robiť. Táto rovnica nám vlastne hovorí, že keď mám nejaký systém, kde viem odmeňovať toho agenta, iba v niektorých výnimočných prípadoch, ako dosiahnem také ohodnotenie všetkých možných ciest, ktoré tam budú existovať, aby som dokázal potom tomu agentovi povedať, ktorá cesta je najlepšia. Dôležitá vec je, že ten agent, on nevie, že keď vykoná nejakú akciu, do akého stavu sa dostane. On až keď to urobí, až vtedy to zistí, kam sa dostane. Čiže ozaj veľmi maličko potrebuje toto, aby fungovalo. Je podaný dôkaz, že konverguje to k optimálnemu riešeniu. Čiže vieme nájsť také ohodnotenie, že ten agent bude mať takú cestu, ktorou získa najväčšiu možnú odmenu v tom danom prostredí. On ho nevieme nájsť väčšinou v praktických príkladoch. Ukážeme prečo neskôr. Takže čo mi tá rovnica teda hovorí? Toto som kreslil v takom nepeknom programe, nemohol som tam napísať gamu, tak gama je G. Tu som zvolil 0,9. A teraz, ja som sa zo stavu S1 dostal do stavu S2 tým, že som vykonal nejakú akciu A4. Na tom prechode mám, že odmena za to, že som to urobil, som dostal od vyššej moci odmenu 0,3. To je tá odmena, ktorá je poväčšine nulová, pretože my sme prostí ľudia a nevieme povedať tomu stroju okamžite, či je to dobré alebo zlé.
Ale pre ilustráciu, tuto je tá odmena nenulová. Môže byť napríklad záporná. Robot skoro spadol do jamy. Dám mu zápornú odmenu, lebo to čo akože má byť. Takže výsledné ohodnotenie teda bude 0,3 plus, a teraz, keď si pozrite tú rovničku, takže gamma krát max je niečo strašne škaredé. A to mi hovorí. Tak zober, pozri sa, odkiaľ si prišiel, no tak prišiel som z S1, pozri, čo najlepšie sa tam mohlo urobiť, tak mohlo tamto, je to 0,6, je podľa mňa najviac, tak zoberie to, vynásobí to s tou gamou, ščíta dokopy a máme ohodnotenie tej hrany S1, S2. No a takto to celé beží a postupne sa nám ten graf vyplní a nakoniec ten robot, agent sa bude vedieť správne rozhodovať. Príklad, ako by to mohlo dopadnúť, keď už ten algoritmus dobehne. Toto bolo také prostredie, že v strede bol, no niekde v strede bol cieľ, ten bol ohodnotený bodom 1. Sú tam nejaké jamy, neviem, či to vidno, tam dodola také strmé veci. To boli minusové body, že keď sa tam dostal, tak smola, dostane minus 1. A keď ten algoritmus necháme bežať, predstavte si, že to je napríklad poloha, to S0, S1. Tu sa to dá ešte nakresliť, pretože máme dvojrozmerný priestor. Kebyže máme viac, neviem, 20-rozmerný priestor, už si to ťažko nakreslíme, ale princíp zostáva ten istý. No a tá hodnota kvečka, to je výška tých kopcov. Každého určite napadne použiť na uloženie v počítači toho Q, S, A, A, N nejakú tabuľku. Mám nejaký počet stavov, mám nejaký počet akcií. Keď som lenivý, tak si to urobím tak, že v každom stave mám tie isté akcie. Nože očividne vidíte, že počet tých stavov narastá veľmi prudko v reálnom priestore. Zoberte si robota, ktorý má 8 senzorov a každý senzor generuje 20 možných hodnot. Koľko rôznych kombinácií stavov mi tam môže nastať? A to som neuvažoval nič s minulosťou a rýchlosť a podobné javy. Takže to je jeden z problémov toho, že prečo tento algoritmus nevieme v reálnom svete použiť tak, ako by sme chceli. Preto sa tá, by som povedal, že výskum sa sústredí okrem iného teda aj na to, že na nejaké hľadanie približného riešenia tej našej predmetnej funkcie QSA. Ja som sa rozhodol vyskúšať, že či môžeme toto urobiť neurónovou sieťou. Problém ale je, že klasická dopredná neurónová sieť vám principiálne fungovať bude, ale nepôjde vám reálne, pretože sa nedá naučiť. Nemáme zatiaľ taký algoritmus, ktorý by nám toto umožnil. Nechcem zabiehať do detailov. Môžete nájsť veľa príkladov, kedy vám to bude chodiť. Oveľa viacej príkladov nájdete, kedy to nefunguje. Príčinou nie je princíp, ale to, že nevieme ich učiť tak, ako by sme chceli. A ja som sa teda pozrel na tú funkciu, a že ako by sme ju mohli vyskladať. Takto R, S, A, N, to by som mohol urobiť takými jamami. Nejaké, keď sú záporné, tak to budú jamy a nebudú sa šíriť ďalej, lebo sa tam nevyberá maximum. A tá druhá časť, tak určite vám neuniklo, že to je nejaká exponenciála tam schovaná za tým. Je to diferenčná rovnica prvého rádu, nelineárna, že? A tá gamma nám spôsobuje také postupné to zoslabovanie. Však ste to tam videli, tuto. Vidíte? Pekne od toho vrchu mi to ide dole. A to, ako strmo to ide, tak to záleží len od tej gammy. A kebyže mám viacej tých kladných odmien, tak tam mám viacej takých tých kopčekov. A ja som teda skúsil zostaviť takúto funkciu. A je tak výstižne pomenovaná peak and hill. Peak to sú tie strmé jamy, alebo tie revardy záporné, a hill to sú tie jemné kopce. Je to veľmi jednoducho poskladané. Štvorka, to je obyčajná Gaussová krivka, to hádam každý pozná, a trojka, to sú len posunuté nejaké konštanty na vhodnú polohu. Tie veci alfa, alfa 1, alfa 2, mi určujú, že kde je stred toho kopca. To R-ko mi určuje hĺbku alebo výšku tej jamy. A ešte tam máme betu, tam mi určuje strmosť toho kopčeka.
A ešte tam je dvojité V, to je váha, to určuje nejakú výslednú výšku toho celého. No a z tohto sa ukázalo, že keď sa toto použije, tak sa celkom dobre dá aproximovať tá funkcia, dá sa už použiť na veľa stavov. Samozrejme, ak sa ten priestor nejak rozumne správa. Že si poviete, tak dobre, zbehne mi to na nejakom jednom príklade, a hu, veľká veda, že to tak nie je. Je ozaj potrebné urobiť veľa meraní, lebo nemáte šancu navštíviť napríklad všetky stavy, začínate s nejakými náhodnými podmienkami a chcete to nejako štatisticky vyhodnotiť, že sa to rozumne správa. A keď si toto všetko zrátate, tak zistíte, že dobre by bol nakresliť si nejaký obrázok, že ako tie experimenty urobiť. Tak jak to čítať? Čiarkovanými šípkami sú zobrazené výstupy v jednotlivých úrovniach. Ide to zľava doprava. Tak, naľavo mám tie prostredia. Predstavte si to normálne ako level v nejakej hre. Mám tam 4 mapy s rôznymi parametrami menené. Rôzne funkcie, aproximačné, s ktorými sa dá hrať. Je dobre vybrať si takú triedu úloh, kde vieme aj to presné riešenie spočítať. Ja som mal napríklad 4096 stavov a tam môžete spočítať presné riešenie tou tabuľkou, to sa dá. Takže to mám tam hore a voči nemu môžeme porovnávať s tými ostatnými približnými. Tak sa vybere nejaká funkcia a potom idú tie triály, tých bolo 20 a v každom bolo nejakých 50 tisíc, áno, 10x 50 tisíc tých behov toho algoritmu. Takže pomerne slušne. Na základe tohto sa už dá urobiť nejaká štatistika a pozrieť sa, ako ten algoritmus funguje. Tak tuto je nejaký príklad teda. Tá funkcia, ktorú som ukazoval, ten pick and hill, to je tá posledná. Snažíme sa samozrejme, aby tie chyby boli čo najmenšie. Vidíme, že nejaký Gauss tomu šlape na pety. Je celkom dobre chodí, ďalej tam bola skúšaná Kohonenová neurónová sieť, Gaussová krivka s riedkou tabulkou, to prvé to je riedka tabulka a podobne. Tam sa dá toho veľa navymýšľať. Otázka je teda, že čo chodí najlepšie? Keď to takto máme, tak si vytipujeme tých dvoch víťazov, Gaussová krivka a tá nová funkcia. No ale keď si nakreslíme, ako tí roboti chodia, tak ktorú by som si tak ja vybral, ja si vyberám tú pravú. Ak sú ciele, tam tie dve guče, kde sú združené, čo ozaj zodpovedá tej mape, ktorá tam bola v tom leveli, že tam sa mali tí roboti dostať, tak určite v prípade toho obrázku napravo chodia lepšie, ako v prípade toho obrázku naľavo. Príčinou toho je, že ak vidíte ten charakter tej funkcie, ak tá klesá, tá exponenciála, tak keď ste ďaleko od cieľa, tak už sú tam veľmi malé hodnoty medzi tým, čo je dobré a čo je absolútne zlé. A preto je také ťažké naučiť bežnú neurónovú sieť na toto, pretože vy ozaj potrebujete mať veľmi presné tie hodnoty tam stanovené. Očividne teda tá Gaussová krivka nechodí tak, jak by mala a tá druhá funkcia, tá už dáva troška lepšie výsledky a už sú použiteľné. Doplnkový experiment, lebo ľudia si povedia, že dobre, no chodí mu to na papieri, no, má tam nejaké simulácie, to sa dá tiež ošmidlovať, však dočíta tzv. Vedecké články, vie, o čom hovorím. Rozhodol som sa to vyskúšať na robotovi, čo sleduje čiaru. Poviete si, že fú, však to je trapne jednoduchá úloha, dám tam PD regulátor a idem. Ten problém je, že vy neviete žiadanú hodnotu. Ten robot má sledovať čiaru a keď som tak, že slušne si to urobím, tak ten snímač mám urobený tak, že keď som v strede, tak mám nulu, ak sa vzdialujem od stredu, tak mám, ja neviem, plus 1 a na druhú stranu minus 1. To je pravda, ale teraz je otázka, že či ozaj chcem mať vždy tú žiadanú hodnotu nula. Napríklad, keď idete do zákruty, tak je výhodné točiť tým volantom viac, aby ste z nej nevyleteli, že? Čiže žiadaná hodnota už nebude nula. Takisto môžete si klásť otázku, ako mám zvoliť rýchlosť. No čo najväčšiu, ale to je koľko. Takže keď použijete PD regulátor na riadenie toho zatáčania volantu, tejto červené hore, a PI regulátor s nejakou nelineáritou, ktorú tu nechcem ďalej rozoberať, na riadenie toho plynu, tak je to niečo také, ako keby ste prvýkrát
išli autom, ktorého dynamiku poznáte úplne dokonale, ale totálne neviete, ako vyzerajú zákruty. Nemáte poňatia o tom, ako vyzerá cesta. A viete, ako sa správa dynamika toho vozidla. Takže nemôžete nič predvídať, žiadne závery a tá maximálna rýchlosť bude určite obmedzená, keď nechcete nabúrať. Na to sú tam tie zelené veci, do ktorého je zamontovaný ten Q-learning. Takže mám 8 snímačov, ak sa nemýlim, dávajú mi 256 hodnôt, tak to je čo, 256 na 8 stavov. Viete si predstaviť ten 8-rozmerný priestor, čo má toľkoto bodov. Možno má niekto dosť rámky na tomto svete, kde by uložil tú tabuľku. Ja som sa teda rozhodol, že tak dobre, tak to musím nejak skomprimovať. Veľmi dobre chodia na to Kohonenové mapy, ak poznáte Kamins na nejakú klasterizáciu. Je to podobné, líši sa to v pár detailoch. Kohonenovou mapou sa to dá urobiť tak, že dokážem rozpoznať zadaný počet kategórií. Tak si poviem, že chcem, aby tam bolo 16 rôznych zákrut. Hotovo. A do niektorej sa trafím, niektorá bude najbližšie. Takže tým mám jasne určený stav, už nemám 256 na 8 stavov, už mám iba 16 stavov, takých, ktoré dávajú zmysel. Ono je logické, ak je ten stav definovaný ako postupnosť nejakých podloh čiary, že v tom 8-rozmernom priestore budú pravdepodobne okolo tej diagonály. Viete si to predstaviť, že? Koho tej diagonály budú tie hodnoty sústredené? Že to je dosť času, no. To je paráda. To je akurát. Akurát. Takže máme stavy a ešte potrebujeme nejaké rewardy, tie odmeny. No a tu je to veľmi jednoduché. Ako ten robot moc kmitá na tej čiare, ako dobre sa drží na tej čiare. Tu sa dá veľmi ľahko stanoviť ten reward. Dokonca ho môže dostávať v každom stave. No a na základe toho, tam je také, že required value, krabička, sa už dá zostaviť tabuľka, že keď som v tomto stave, čiže ide takáto zákruta, tak musím ten volant natočiť hentak a potrebujem takú rýchlosť. No tak sa ten robot pustí na nejakej trénovacej dráhe, tak obetujem tie 2 hodiny života, nech sa ten robot naučí, no a potom to už má natvrdo napálené a už chodí. Ja by som teda skúsil nejaké video pustiť a potom možno nejaké otázky, teda ak bude čas a záujem, že je... Takže 2 razy kliknúť, že? No, to už je ako naučený, ten stroj. Teraz není podstatné také tie veci, že prerušená čiara a to si nevšímajte. Nie je to zrýchlené, aby sme sa ujasnili. Podstatné je teda, že ako ten robot dokáže pekne sledovať tú čiaru bez toho, aby nejakou kamerou sa díval dopredu. Keď sme dali kameru, použili ten istý algoritmus, tak sa dostaneme ešte ďalej, ešte na vyššie rýchlosti, ale to už je na hranici tých motorov, ktoré som použil, čiže to už bude chcieť aj zmenu hardveru. Nejaké spomalené zábery a môžete to potom na YouTube pozrieť. A asi by som dal teda čas na nejaké otázky, ak sú. Byť najrychlejší na čiare. Ale nie, mňa vždycky zaujímalo strojové učenie a vadil mi ten prístup, že tak ako sa to poväčšine učí, je tá dvojica, že stroju predkladám vstup, žiadaný výstup a za každým. A tak to naučím. A že či sa to nedá nejako ináč, že nech ten robot sám príde na to, čo je pre neho dobré a ja ho budem odmeňovať iba v pár prípadoch. Takže tak som sa k tomu dostal. Ale myslím, že je do toho zamontovaný dekan matfizu, ktorý to naznačil, že niečo také existuje. Do tohoto algoritmu tie odmeny, že v každom stave za každú akciu musí mať definovanú odmenu. Ale ona je poväčšine nulová, lebo ja neviem, hej, aká je. Ale existuje pár výnimočných stavov, v ktorých existuje pár výnimočných akcií, ktorých ja ako programátor viem povedať, že je to dobré alebo zlé. Dokonca aj ako dobré a zlé. Možno ja by som sa spýtal,
ktoré vidíme na videu, ono sa to muselo naučiť tú cestu. On sa naučil iba tvary zákrut, to stačí. Áno, že prešiel tú cestu? Áno, 20, no asi 20 krát. Ja som mal menšiu drahu na ten účel urobenú, aby to rýchlejšie išlo. Dôležité je, aby bola reprezentatívna tá dráha a boli tam všetky tie tvary, ktoré tam chceme mať. Čiže nie túto cestu sa naučil, ale cestu nie. Všeobecne sa. Presne tak, že keď už človek vie, ako tá zakrutá vyzerá, tak nemusí ísť po tej istej zakrute, len sa mi to na to podobá, tak podobne sa budem správať.